Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás v relácii televízie Region pri šálke kávy. Po 5 rokoch sa do metropoly Východu vrátil košický zlatý poklad. Aj to je jeden z dôvodov, prečo som si do štúdia televízie Region dnes pozval riaditeľa Východoslovenského múzea v Košiciach, pána Roberta Poláka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán riaditeľ, spomínal som, že po 5 rokoch sa vrátil košický zlatý poklad domov. Nemali ste niekedy bezcenné noci, či ten poklad, ktorý nie je doma, je v poriadku, dobre ho strážia, alebo či vôbec sa vám vráti do Myslíte, Košíc? za tých 5 rokov? Áno. Nie, určite nie. Totižto múzeák, my sme takí kolegovia, že vieme, že keď niečo niekde patrí a kde niečo bolo, tak to sa tam aj vráti. Ale zase pre istotu musím povedať, že raz za čas sme to kontrolovali. Možno si diváci pamätajú, že keď v 2008 sa košický zlatý poklad u nás balil, keď sme sa s ním rozlúčili, keď sme prezentovali tú krásnu publikáciu, ktorá jedine nič nové nevzniklo odvtedy a asi ani ťažko vznikne, prezentovali poklad na rozlúčku, tak sme vedeli, že pôjde ďalej, že ho chceme predstaviť aj inde, a tak sa predstavil v Bratislave na Hrade, predstavili sa v Prahe v Národnom múzeu, to bola prvá výstava, keď kolegovia praskí si zabývali budovu bývalého federálneho zhromaždenia, potom bol v Budapešti v Národnom múzeu, potom v Krakove na Vaveli a v Ostrave, no a pri tých príležitostiach sme ho stále v úvodzovkách kontrolovali, že či je celý. Ako vyzerali tie termíny, pretože to súviselo s rekonštrukciou celej hlavnej budovy Východoslovenského múzea? Bol tam ten limit, že do tých 5 rokov sa poklad vráti, alebo uvažovalo sa aj o skôr, alebo o neskoršej dobe? Košický zlatý poklad od roku 1935, kedy sa našiel, je majetkom štátu. Stal len v správe niektorého múzea. Dlho to bolo naše múzeum Východoslovenské v Košiciach a potom pred cca 15-16 rokmi prešiel do správy Slovenského národného múzea, historického múzea, ktorý sedia kolegovia na Hrade, ale nikto nikdy z nás, muzejníkov, nespochybnil, že košický zlatý poklad sa po rekonštrukcii vráti na to miesto, kde ho našli, to znamená do Košíc, do tej trezorovej miestnosti, ktorá bola v 70 rokoch vybudovaná. V tej zrekonštruovanej budove, ako ste spomínali, je aj trezor. Môžete byť konkrétnejší, alebo sú to veci, ktoré by ten divák nemal vedieť, nedaj Bože, aby tam niekto vyskúšal zostať po otváracích hodinách? Nie je to absolútne žiaden problém. S tým, že ešte k tej otázke o nespavosti, tá nespavosť bola tie posledné mesiace, keď sa finišovalo. Nie kvôli zlatému pokladu, ale k tomu obrovskému množstvu problémov, ktoré naozaj pri takej veľkej rekonštrukcii sú a denne niečo vyvstáva nové. Takže vďaka aj zriaďovateľovi sme to spoločne zvládli. Ale k tej vašej otázke, trezor nie je tajný, lebo v trezore je vystavený zlatý poklad, takže každý návštevník, ktorý príde do toho trezora, môže vojsť a môže skúsiť sa aj poobzerať, inšpirovaný možno nejakým kriminálnym filmom, že ako sa sem dostať, ale garantujem, že sa mu to nepodarí. Tak my sme tam boli niekoľkokrát natáčať a cez tie dvere ťažko sa dá prejsť. Napriek tomu sa opýtam, prepočítavali ste si tie mince po príchode, alebo ste už tie expozície dali na tie miesto, aké boli uložené pred 5 rokmi? Nie, nemohli sme to ich dávať. Našou snahou totiž to bolo vytvoriť úplne novú, nadčasovú, interaktívnu expozíciu. Ja verím, že si návštevníci, najmä Košičania, pamätajú, ako to bolo predtým, že si to môžu porovnať. Architekt celej expozície stavil na kontrasty a na hru čierneho so zlatom a so svetlom, s tým, že pribudla interaktivita. Je to v podstate ešte stále, môžeme to nazvať ako keby v skúšobnej prevádzke, ale máme už vynikajúce ohlasy a dokonca sa už pýtajú, že s kým sme spolupracovali, lebo veľmi by niečo také potrebovali aj kolegovia z ostatných múzeí, či už na Slovensku, Čiech, Poľska alebo z Maďarska, lebo tí už si nás boli pozrieť. Takže každá jedna minca je na svojom mieste. Je číslovaná od 1 do 2920. Tie top zbierky, to znamená to, čo je v tom poklade najvzácnejšie, sme vybrali do zvláštnych valcov, kde ich predstavujeme.
Takže medzi tými je aj cca 10 alebo 12 mincí. Samozrejme je tam tá reťaz prekrásna, renesančná. Je tam naša pýcha, jazdecká medaila Ferdinanda z roku 1541, jazdecká medaila, samozrejme v zlate, keď sa jedná o košický zlatý poklad. Medaila, ktorá bola vyrazená v Kremnici Johannom Füslom. Medaila, ktorá je jediná na svete. To znamená, od Mníchova cez New York až po Moskvu žiadne múzeum, žiadny súkromný zberateľ, žiadna numizmatická aukcia sa nemôže pochváliť touto mincou, ktorá je raritná a práve aj preto, ale nie len, ale aj preto je košický zlatý poklad patrí naozaj k umeleckým skvostom Európy. Tá zbierka minci vlastne pochádza z 80 rôznych európskych mincovní. Najviac ich je z Uhorska 1181. Opýtam sa, ako je vôbec možné, že ten poklad ostal v celku, nerozkladol sa za tie stáročia, pretože čo nám napadne prvé pri takom poklade, ako sa k nemu dostať? No treba šporiť v prvom rade a potom to zakopať a prídi múzeníci, ktorí to nájdu. Nie, a teraz troška vážnejšie. Podľa datovania poslednej mince vieme, že sa jednalo o koniec 17. storočia, kedy Košice viackrát menili svojho vlastníka v úvodzovkách. Košice bojovala, snažili sa obsadiť to, čo sa mu podarilo, potom zas mesto pustil cisárskym, zjednodušujem to. A práve v tom období Spiská komora, ktorá, aby pre divákov som to trocha priblížil, ako keby pobočka Národnej banky dneska fungovala, kde boli aj úradníci, ktorí tam pracovali a mali možnosť buď takýto poklad alebo takúto zbierku minci zhromaždiť, alebo to možno boli mince, ktorí mali slúžiť nejakému účelu. A keďže Spiská komora, už aj názov hovorí, bola zrejme verná cisárovi, tak niektorí zo zamestnancov, keďže dostali správu, že zajtra, povedzme, mesto vydá kľúče Tekeliho povstalcom, tak zobral prvú nádobu medenú, ktorú pri ruke našiel, uložil tam, zabalil do tkaniny 2920 mincí, tie medaile, o ktorých som hovoril, aj zlatú renesančnú reťaz, a to ukryl. Ja ešte možno by som sa na chvíľočku zvrátil, lebo naozaj teraz bombardujeme Košičanov, spoluobčanov s tým, že košický zlatý poklad je opäť doma a naozaj každý Košičan by ho podľa mňa mal vidieť, možno niektorý aj dvakrát. Ale tak, jak predchádzajúca inštalácia bola o tom, že minca sa dala pozrieť z jednej druhej strany svojej skutočnej veľkosti, tak teraz premyslenejšiu máme trocha samotnú inštaláciu. Nehovorím samozrejme, že oveľa kvalitnejšie je nasvietená, ale máme interaktívne obrazovky, na ktorých každá jedna minca sa dá zväčšiť, získať o nej informácie a podrobne prejsť. Takže numizmatik alebo bežný návštevník nepotrebuje lupu, ale môže zväčšiť mincu až do naozaj pre mincu nadrozmerných rozmerov. A na ďalšej obrazovke, už som spomínal tú unikátnu renesančnú zlatú reťaz, ukazujeme spôsoby nosenia tej zlatej reťaze v minulosti, aj s takými malými, jak by som to povedal, nástrahami. Pán Polák, ďakujem vám za návštevu štúdiu, že ste Už to prešlo, ani som nestihol Už to prešlo. Ja sa ospravedlňujem našim divákom, že dnes pri šálke kávy sme pri sviečkach a nie pri zlatom poklade, ale pán Polák z pochopiteľných dôvodov nám nepriniesol tento poklad sem k nám do štúdia. Možno inokedy. Ale porozprával som dosť veľa a dúfam, že som navnadil divákov, aby sa prišli pozrieť. Ďakujem ešte raz za návštevu štúdiu. Dovidenia. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť a pri šálke kávy opäť dovidenia.